Drahý Matej, drahá Miška, ja som veľmi rád a ďakujem vám hneď na začiatku, že ste ma pozvali. A ja si myslím, že každý jeden z nás sme vďační, že ste nás pozvali, že ste si nás takto uctili, že ja si ešte možno pred rokmi, neviem koľko to rokov dozadu, že keď sa raz budem sobášiť, tak si vás zavolám, tak teraz som tu a som rád, že si to dodržal ten vstup, to slovo. Takže som rád, že som tu na tomto zaujímavom mieste. Nikdy som ešte takto vonku nemal svetú omšu. A je to taká výzva. Jeden pre druhého ste darom. To, čo mi tento deň, to, čo je najdôležitejšie, aby ste vedeli, ste pre jeden druhého darom. Keď ste sa do seba zapozerali pred rokmi, vtedy ste videli, že aha, ty si pre mňa niečo vzácne, aha, ty si pre mňa niekto, ty pre mňa niečo znamenáš a tú hodnotu viac a viac ste odhaľovali. Prešiel čas, aby ste našli, že áno, toto chcem. Tohto človeka chcem mať vo svojom živote, chcem, aby tam bol prítomný. A je to výborné. Tak toto robí Boh. Tak toto dáva Boh. Tak to je, toto je Božia vôľa. Ak teraz rozmýšľate, že či robím Božiu vôľu, naisto áno. Naisto áno. Nie len na chvíľu, nie len na moment, iba dopredu, ale nikdy späť. Dať si všetko a ešte viac, prežiť spolu najkrajší čas. Nie len tento deň, nie len túto noc, ty nesmieš mať mňa a ja teba dosť, teba dosť. Navždy, navždy to chce v láske každý. Navždy, navždy to chce každý. Aby sme neboli vtáci uzimení, prežili krízy a všetky ťažké zmeny. Aby sme neboli vtáci uzimení. Navždy, navždy. Dve ruky v jednom rukáve, dva tiene v jednom spojené. Aj keď už krídla nemáme, skús odlepiť sa od zeme. Tento deň, nie len túto noc, ty nesmieš mať mňa a ja teba dosť, teba dosť. Navždy, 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 to chce každý. Aby sme neboli vtáci uzimení, prežili ťažké zmeny, aby sme neboli vtáci uzimení. Navždy, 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 to chce každý, nie je
navždy.